No, budeme muset jít hned na operačku, paní Hrušková. Je to zlé? Tak to úplně dobré to nie je. Ale pokusíme, teda pokusíte se však. Jasné, jasné, vědce, doktor Hauptmann je nejlepší. Tak bude to náročné, ale správně. Nechoďte okolo horúcej kaše, pán doktor. Povedzte mi to na rovinu, prosím. Na se nevidno početné novotvary v dutině brušnej. Ileózny stav, voľnú tekutinu. Ale úplně najmúdrejší budeme, keď půjdeme na operačku a tam se na to pozrieme. Pán doktor, prosím. Ona je všetko, čo mám. My nemáme deti. Pán Hruška, či by ste ich mali, či by ste ich nemali, to nič nemení na veci, že urobím pre vašu manželku maximum. Pozrite, ak mám umrieť, tak ma nezachraňujte, áno? Emilie, prosím ťa, prestaň. Emil, veď je to jasné. Odžila som si svoje. Deti sme nemali, ale vy nahradili mi ich, naše zvieratá. Moje kone. Viete, má takého milovaného koňa Atreja, ale už kvôli nemu musí žiť, Emília. Musí sa pokúsiť zabojovať. Keby som to neprežila, sľub mi, že sa postaráš o Atrejka. A nie, že ho predáš nejakým špekulantom, dobre? Neobhávaj sa, prosím ťa. Pani Rušková, ešte ste neumreli. A tak, poďme už na tú operačku. Áno, nie, ale nezabudnite, pán doktor, prosím, neresuscitovať, áno? Budete musieť podpísať nejaké papiere. Dobre, podpíšem. Emil, hlavu hore.